Čaute, ženy. Musíme si nejakú zvučku urobiť. Ja si nerobiť žiadnu zvučku, lebo začali sme čaute ženy a to si už potom nechcela používať. Áno, lebo mi niekto povedal, že bože, ja už keď počujem to, to ich čaute ženy. Ale však sa nám tak všetci zdravia. To bolo naše povestné. Áno, Ty presne si tak. to sabotovala. Tak vráťme to naspäť na scénu. Vráťme sa k starým zvykom. Tak. Čaute ženy. Áno, čaute ženy ešte raz. Potom, čo naposledy vyšiel podcast o mužoch, cez Arabky, všetko, vzťahy, všetko sme prebrali, Áno. tak prišli nám na Instagram nejaké správy a predtým, ako začneme novú tému, čo dneska sme si povedali, že asi budú deti. Áno, to bolo to práve tak, akože pokračuje to od mužov k deťom. Tak. Prvá téma mala byť kamošky, ale OK. Prišli nám otázky, že aký máme pohľad, alebo že aké máme rady, no radu úplne asi nebudeme vedieť mať, ale aký máme pohľad na to, že aj sa chce mať žena dobre, aj chce, aby sa o ňu muž postaral, ale proste aj ho chce mať doma. Že jej muž, tejto danej baby, je stále v robote a že má proste z toho nervy. Že nemajú sa akože zlé, ale že nikdy nie je doma. Spolu? Že nie sú spolu a že proste, aký mám na to ja pohľad. Ťažko povedať, lebo akože nevidíme úplne do kuchyne, hej, toho vzťahu. Za dvere, jak by povedala moja mama. Do kuchyne. A čo keď nechce byť doma? Tak, čo si uťala? Hneď na začiatok. No, cítim jeden unfollow v tomto momente. Nie, to vôbec. Hej. To iba hovorím skrz to, že akože podľa mňa ty už s tým nemáš akože na viacej čo spraviť. Ja si tiež myslím, že to je o tom mužovi a ty s tým akože nerobíš jednu nič. dramatickú, hysterickú scénu. No tak, taká scéna nie je nikdy na treba vždy zahodenie. skúsiť, hej, to ako prvé. Žiadna historická scéna není zlá, len tak preventívne. Áno, aby ste nezapadli do stereotypu, hej. Nech proste vie ten muž, že stále je na váškach. My sme minule takto sedeli v kruhu kamarátov, tak sme sa akože bavili o vzťahoch. A ja v tom kruhu teda rozprávam o tom, že ja som ako dosť hysterická. Bývala som akože ešte viac, teraz môj muž mi nedáva až toľko dôvodov na to, aby som bola hysterická, ale ja už... Nie, ale moji ex-partneri mi dávali, prečo sú už ex-partneri. A to v tebe ostalo tak zakorenené a to sa musel prečistiť. Proste ja som taká, taký typ, že keď Živelná. Nazvime to tak. Živelná. Že ja keď som šťastná, som veľmi šťastná, keď som smutná, som veľmi smutná, keď som hysterická, som veľmi historická. Až do histórie. Áno, až do histórie ideme. Takže, ale akože nepredstavujte si tu žiadne, že mu hádže vázy o dvere, to nie, ale proste viem vyhrotiť, jak sa povie. A takto sme sedeli akože v takom kruhu kamarátov a ja som to teda hovorila a ten druhý kamarát hovorí, že ja neznášam také ženy, ja neznášam hysterické ženy, že proste keď zjapu, neviem čo, blablabla. A ja, že hej? A som sa spýtala, či tá jeho žena teda taká není, a on, že je. Takže, super, takže všetky sme vlastne hysterky. A naši muži nás nenávidia. Ale a zároveň to je presne také, že nechceš hysterku, ale trošku drámy do života treba. Vieš, že proste potom, o čo by to bolo? Kebyže máš doma ženu, ktorá ti na všetko povie, že proste, to je zlatko. Vieš, čo si ja myslím? Že tá hysterka proste toho muža vyrajcuje k tomu, aby bol lepší a lepší, hej? Lebo, vieš, oni proste potrebujú taký ťažný motor. Ale ako moja mama hovorí, múdra žena dosiahne, čo len chce a dotiahne toho muža, kam len chce. Aj hysteriou. Áno, tvoja mama mi hovorí z duše. Tak, aj z mojej. A dúfam, že môj muž toto nebude počúvať. Môj muž, ja som povedala, že vieš čo, Zlatko, že on sa ma pýtal, že ako nám ide ten podcast, ja, že vieš čo, super, ale nepočúvaj to. Hrozne. Vieš čo, že fajn všetko, ale nemusíš to počúvať. Nie, že by mal na to čas to počúvať. Ale, čiže áno, ja si myslím, ja to tak aj stále hovorím môjmu mužovi, že keby mňa není, tak to ťa ani nemotivuje robiť. Lebo na čo robíš, vieš, keď nemáš akože na čo míňať. To proste, to je taká motivácia. To proste kolobeh. To je presne. Odíde. Príde. A ja teda púšťam hodne. Je taký. Kto sa sem chemrí? Ahoj! Prišla Monča, moja švagrina, ktorá je spomínaná
v každom jednom podcaste. Ale keďže sme teraz len začali, tak dnes ešte nebola šanca. Poď sa ukázať, Monča. Ale Nie. je to Monča, ktorá vyzerá ako Terry. A Chcete sa pýtať, že či to je miluje sestra? Turka 3 ciginára nejaký. A bola spomínaná naposledy. Je to ona. Je to ona. No. Takže strašne ťažko sa nám toto súdi, čo sa týka toho, že muž je veľa v robote a tak ďalej. Alebo že nevie si to teda upratať. Ale ja som Denke povedala, že ale vieš čo, poďme trošku pochváliť tvojho muža, alebo teda podľa toho, kto sa ako na to pozrie, hej, že pochváliť, ale on je živnostník a dokáže si zadeliť tú prácu a dokáže si akože urobiť tie priority a povedať si, že nie, viac práce už nechce, aj keď by mohol zobrať. Ale a zase nie je to úplne tak, hej, lebo on ju zobere, ale robí to potom zase po nociach. Vieš, aby bolo jasné, keď ja už spím a Linda tiež už spí. No takže to je ešte krajší príbeh. Hej. Takže nie je to všetko tak, ako sa to zdá, ale áno, je to tak, ako Terry povedala, že on si povedal, že Linda je malá len raz a chce s ňou stráviť čo najviac času. Ty si mladá tiež len raz. Ja som presne, nebudem vám vraviť, že aj kvôli tomu to bola hysteria. A chce s ňou byť teda čo najviac. A tým pádom si to zadelil tak, že o 5:00 skončí a je s nami a sme spolu. Alebo teda, keď sa mu to nepodarí, tak to je veľmi málo krát, kedy sa to nestane, že nepríde medzi 5:30 domov. A potom už ide 130% z jeho strany. No, Až do večera. no áno, to je jedna strana mince a potom je tá druhá, to je moja, že ja by som na jednej ruke popočítala, koľkokrát môj muž prišiel o 5:00 domov, to väčšinou sa spýtam, či mu je zle. Si chorý, alebo čo sa deje? Lebo toto sa u nás vôbec Zomieraš, nedieje. alebo ideš na bicykel? Hej, presne tak. Alebo ja keď som mimo domu, že ja som na dovolenke, tak on záhadne skončil o 3:00. A volá mi FaceTime, že som na Vláčko, dneska mi to tak vyšlo, som skončil skôr. A ja proste si presne potom hovorím, že on so mnou nechce byť, alebo že prečo tento človek, keď ja som doma, skončíš vždy o 8:00. Ale prestaň. Ale áno, že proste môj muž nekončí, ale on mi vždy veľmi rád. Môj muž nekončí. Ja ďalej hrám. Padám viac, než stávam. Ale môj muž mi vždy veľmi rád povie, to je jeho veta, keď mu poviem, že Zlatko, zase prídeš neskoro, ja môžem kľudne končiť aj o 5:00. Môžem končiť aj o 5:00. Chceš, aby som končil o 5:00? No ale vtedy sa ti budíky pretočia. Čo? Potom na hrdinstva času roz, jak by moja mama povedala, hej, tak nie. Lebo on mi vždy povie, že on túto prácu, čo robí, môže robiť buď takto, alebo vôbec. Ale prácu môže zmeniť. Ale proste potom... Ja som chcela, keď som povedala, že tak zmeň. Tak zmeň. No, či bol taký hrdina, že? No... Neviem, nebudem po vojne to skúšať. Generál, ale áno, nebudeme píchať týmto perom do osieho hniezda. Dobre je to tak, jak je. Ináč sú páry, ktoré môj manžel mal takého starého známeho a on celé roky, on bol strašný workoholik, právnik, strašný workoholik, hrozne veľa robil, spával v kancli, totálny workoholik. Po 30 rokoch odišiel, hej, už akože išiel na dôchodok, kúpili si so ženou proste dom v zahraničí a tak ďalej. A teraz on sa ráno zobudil a hovoril, že no čo ideme teraz robiť, akože s tou ženou, ona na ňo pozerá, že ja neviem, čo ideš ty robiť, ale ja už mám svoj deň akože presne bez teba vyskladaný, hej, a ty si rob, čo chceš. Tak chudák tak chytala ryby od rána do večera, lebo tá žena už vedela tak fungovať bez neho, že ona už nebola zvyknutá na to s ním tráviť akože celé dni. To som chcela presne k tomuto teraz premostiť, že ono je to akože fajn, pekné povedať, že chceli by sme spolu tráviť viacej času, ale je to naozaj tak? COVID, pýtam sa, vráťme sa späť ku covidu, hej? Proste ja môjho muža milujem, ale akože byť s ním od rána do večera, chápeš, že proste ja si chcem zajsť aj na kávu, aj s tebou a potom víkendy sú veľakrát také, že ich trávime spolu a máme keby takú výčitku, keď ten víkend mám spraviť niečo bez neho. Vieš, že si poviem, že bože, že sme spolu málo a potom sa neviem, že prečo by som mal mať výčitku, veď som s ním denne. Áno. Chápeš, že proste... A ty si s ním naozaj denne, keďže končí o 5:00, to je že pol dňa ale pre akože mňa. stane sa niekedy, že o 5:00 príde a vymeníme si kľúčku a ja idem cvičiť, hej. Ale, hej. Ale áno, ale sme. Ale toto si proste vravím, že kokos, akože podľa mňa ani on by sa mnou nechcel byť 24/7. Lebo to je zase tá téma toho, že môj muž je môj najlepší kamarát. No prd barani. Barani falus. Určite to proste... Naši muži sú super.
ľúbime ich všetko, máme s nimi deti, život s nimi je nádherný, Ale náš harmonogram je taký dobrý, aký je teraz. ale halo, čo je krajšie ako proste ísť Sedenie na na kávičku káve, s alebo pri kamoškou a bazéne. teraz presne, že s kamoškou riešiš drby a fashion Od A a po Z, proste... hej. A čo môjho muža zaujíma nejaká Jana, ty kokos, že má nového frajera? Vôbec ho to Alebo nezaujíma. nejaká Maj Tereza. Alebo nejaká, no Že tak majú toho už 20% vôbec ho off, nezaujíma. ešte To na akože- 30%. A ty sa Halo? ešte aj tešíš, kamoška sa ešte teší s tebou. Tvoj muž, nie že ťa nepodporí, ale A- vôbec sa neteší. A my tu proste kujeme pikle, že proste nevráť to, čo si objednala predtým, ale Presne objednaj to teraz 120%. Kalkulačky, toto, počúvaj, teraz nie. Teraz A majú toto vám 20% žiadny off, muž bla, bla. nedá. A toto by žiadnemu mužovi nenapadlo. Že vieš čo, tá, čo ti teraz prišla tu vrať a objednej tú istú s 20% akože off navyše. Toto by ktorého muža napadlo? Žiadneho. Toto napadne len kamošku. Tak. Amen. Ale to, aby sme uzatvorili tému, ja si myslím, že s týmto žena ako taká nevie veľa urobiť s týmto daným problémom, že teda muž je veľa v robote, nosí si robotu domov a tak ďalej. To je, musí zapracovať muž sám na sebe. Áno, to je rozhodnutie toho muža. Kedy Urči si priority. Tak. Kedy, ale to teraz bolo, vieš, že není ona jeho priorita. No, ten muž ešte môže povedať, že si moja priorita, pretože to robím pre teba. Alebo pre vás ako rodinu, hej? Ale Ale vždycky sa dá hocičo vymyslieť. Vieš, Proste, kde chápeš, je- môže povedať, že OK, tak ja budem každý deň do 8 a piatky budem mať o 12 voľno. A teraz no, som že to sa, zvedáva, či Jana o 12 skončí. ono to ale nie je také jednoduché, lebo v piatok máš proste klasický pracovný deň, čiže ty, vieš, a nie každá robota, tak jak si povedala, že máš robotu, ktorú vieš robiť v noci. Ale môj muž by nevedel robiť v noci, lebo v noci ti nikto neodpíše na mail. A on vieš, ráno, no. a teraz akože nestrihaš, vieš, on to potrebuje, napríklad robota môjho muža je 99% stredka. A percento Aj sú môj maily, muž je- hej? môj muž je tiež Čiže z s kým sa očí do stretneš očí. s kým sa stretneš o 2 ráno? Že proste máš veci, ktoré nevieš robiť v noci, hej? Takže chápem. Ale tiež je to o tom, že proste ty si povieš, že kokos to dieťa, na tých deťoch to je také podľa mňa, že to dieťa bude malé len raz a proste musíš si určiť ty, čo je tvoja kapacita, Ale vieš, čo by som dokážeš chcela vedieť, zvládnuť. pretože mám takú známu a ona nie je úplne super vzťah a majú dieťa staré ako naše dve malé a on sa moc akože tej malej nevenuje. Povedala by som, že viac menej, že vôbec, hej, ako trošku. A ona mi stále vraví, že proste malá škôlke plače na toho, že chce toho otca, že proste neviem čo, že nechodí domov, neviem čo. A vravím si, že jak je možné, že za ním plače, hej? Že proste, že on sa aj toľko venuje, že mu proste chýba. A on povie, že nie, že ja neviem. A ja, že to mi potom príde také divné, vieš? Zvláštne. Bude ťažko povedať, že kde je pravda, ale to, Že čo som detsko sa má možno úplne na haku a žena vyhrocuje? Hej, Alebo... Aha. ale neviem, lebo proste môj muž sa venuje Linde, by som povedala, že viac než ja, o mnoho. A to dievča proste mu dáva zabrať a nemá na piedestáli. Asi cíti, že si mu 9 mesiacov nosila. Ježiš, úplne. To sú tie bunky, čo ostávajú v matke Ver. toho dieťaťa navždy. No, tak vieš, ona cíti, že toho muža má omotaného okolo prsta, že si s Hej. ním môže vlastne robiť, čo chce. Cukorabič, hej? A pri tebe cíti nejaké hranice, vieš, a pri ňom jeho má tak strašne blízko a tak strašne, vieš, že tam žiadne hranice proste potom nemá. A preto máš potom ty podľa mňa pocit, že sa k nemu správa hrozne, lebo áno, lebo je tak strašne blízky, že vlastne tam žiadne mantinely ani nič. A ty si ju zase držíš tak, že... Hej, ale vieš, viem si predstaviť, že keby si ju teraz zoberiem, tak to dievča si na môjho muža ani nespomenie. Chápeš, že proste Ale by matka som je, jej taký vieš... program spravila, že by nemala šancu myslieť na otca, ktorý by sa o ňu nestaral. Hej, ešte vôbec, hej, nie že ten, ktorý sa o ňu stará. No, vieš, akože ja si Takže som myslím... jedna manipulatívna mater. Ježiš, nechcel som to takto povedať, ale vyčítali sme to medzi riadkami. Nie. Ale ja si myslím, že napríklad ja napríklad mojim deťom závidím vzťah ich s mužom mojim, lebo ja som takýto vzťah s mojim otcom nemala, hej. Môj otco proste, aj bola iná doba, hej, proste nám sa vtedy otec tak nevenoval, bol stále preč a tak ďalej, že proste ja všetky spomienky, ktoré mám z detstva, mám buď s mojim bratom, alebo s mojou mamou. Alebo z kombinézy lyžiarskej. Alebo presne tak. Ale nemám proste takéto spomienky, čiže ja im to závidím a ja som sa napríklad myslela... Možno, že aj tvoje deti povedia, že môj otec bol v kuse iba v robote.
No, toto idem presne teraz povedať, že ja vidím na vzťahu mojich detí s môjim mužom, že nezáleží na kvantite, ale na kvalite toho vzťahu. Lebo oni stačia, proste môj muž každý deň sa snaží, aby večer tu bol, keď proste večerajú, ide ich sprchovať a ja vždy si ide s nimi lahnúť. A proste... A keby sme sa tvojho otca spýtali, to mi povedal, že Tereska, čo táraš? Veď som vás brával. Nie, ja mám s mojím otcom teraz super vzťah, hej, lebo môj otco je totálne, sa nestará do ničoho, je easy going, proste úplne super pohodiačí. Totálny páržmen, on vždy, ja s mojím bratom si už ideme láhnuť, keď sme na akcii, môj otco párží, hej, ruka hore, zatvára podnik, ale škoda, že ho zatváral aj keď som bola malá. No ale to som vám išla povedať, že ja som bývala v dome s ním 18 rokov, dobre, minus 14 rokov som bývala v jednom dome, on bol v mojej detskej izbe raz. Hej? Tak nehával ti tvoj vlastný priestor. No, môžeme sa na to aj tak výchovne pozrieť. Ale hovorím, s mojím otcom mám dobrý vzťah, akože všetko tutti frutti, ale proste... Vieš, že to je to, že proste títo novodobí oteckovia sa síce zapájajú, alebo teda majú pocit, že robia tým niečom program a na konci dňa ti to decko povie, že chodil si domov, iba keď sme sa sprchovali. No. A ty si povieš, že dobre, a do akého domu? Hej, presne tak. A potom mu povie, že hej, ale teraz bytie je dobrý, čo? 18-ke s autom. Ťažko povedať, vieš, že ako to... Nehaj si tvoje peniaze, ja som chcela lásku. Tvoj čas. Tvoj čas je pole prozatím. To si bude púšťať tvoj muž v sprche. No, takže proste tam by sme to uzatvorili. Lebo ja si presne pamätám, ako moja mama išla bomby, keď sa moji rodičia rozviedli a mali sme všetko, krát 16, hej. A ja som jej povedala na jej svadbe, že teda je to najhorší deň môjho života. A že ma teda nemala porodiť. Bože, to muselo byť pre ňu, že je hrozné. No a teda to ti iba preto hovorím, že dopredu, aby vedel, že aby nebol smutný, lebo v puberte prídu rôzne ups and downs, hej. Tak, ale pre teba aj ako dievča v puberte, to, že tvoja mama má nového muža, bolo akože, vieš, že veľká vec. A nebolo to zrovna až také zase hrozné. Si povedala, že čo je dneska útorok? Vyhrotím. No, presne. Si tak nejak, hej. Že vieš, čo daj to kača má v sere, idem. Nebola som sredné pozornosti od stredy, dobre, takže nedela nebude tvoj deň. Takže toto nebude tvoj najšťastnejší deň. V živote moja zlatá kačka. To je som akože veľmi rada sa do toho obdobia vrátila, ale nepamätám si to už úplne. Ako malá mužka. Ako malá mužka, že čo mi vtedy išlo hlavou, hej? O tom, ako ma nasrala moja mama druhýkrát. A to, že mi na Stužkovú dala šaty z jej svadby, z môjho najhoršieho dňa. Tu máš ty had. O tom pomlčím. Áno, má si najhorší deň. Má si najhorší deň. Nech sa páči. To zase je posledný, nech sa páči. Stužková to teraz prehrotí ešte? Ježiš, ale ty si mala na Stužkovej biele. Ináč, ja som mala biele šaty na Stužkovej. Áno, a povedala mi, že keď si to premotám čiernou stužkou, že to nebude tak vyzerať. A dala mi čierne bolero. A výčes a tiene. Milujem. Škoda, že nemám bolero fotky. mi chýba ináč. Ináč všimla si, že všetko sa vrátilo. Všetko. Okrem bolera. Bolero sa teraz nosí moja zlatá legína. Áno. Ale tu nosia pilates baby. Že? Halo? Čiže ja? Koho sedíš? A bolero ešte nemám. Bolero? Nemám ešte bolero, ale idem si objednala som si háremkové gate a aktivujú bolero len tak... Milujem, keď sme mali, že bedrové gate, holé kriaže a bolero. No a k tomu ešte žehličkové tenisky. A etnis a vyžehlená ofina, takže ti takto stále, vieš, jak také... A pamätáš si ten strih, keď tuto vzadu sa to... Moja švagra je škadernička, takže tá si to určite pamätá, ako by to bolo včera, keď sa tuto strihal ten vrabček. Ja som to nemala. Nie. Lebo ja som kadrnická rodina, hej, čiže mne všetky tieto výstrelky zakázala moja teta, ktorá ma stále strihala, hej, čiže toto u mňa bolo chvála Bohu zakázané. Môj výstrelok bola ofina. A to si pamätám, že ja som nosila vždy cestičku na stred a potom, keď si dáš ofinu po cestičke na stred, tak veľmi dobre viete, ako tá ofina drží. Kade ako, ale nie len ako má. Dobre, ideme ďalej. Čiže absolútne neviem, ako sme sa dostali... tvoja mama. Áno, dostali sme sa k tomu, že to bol najhorší deň môjho života, čiže v puberte to dieťa... Povie Barščo, tvoja dcera má ale 4. Áno, ale tvoja dcera má 8, takže už ste blízko. Ale že tvoja dcera má 4 a povie Barščo, tak som to myslela. Aha. No.
No. Ja sa už na to teším. My sme v tomto, to je ináč, že načrtnem, čo sa týka tej výchovy, my sme v tomto takí, že Tak rovno premostíme na novú tému. kľudne. Mužov už akože dosť ich bolo, Dosť hej? bolo, hej? Netreba, aby všetko bolo o nich, hej? Tak, čo sa týka tej výchovy, hej? My sme takí akože... Rovnaké, ale trošku iné. Áno. Také stále trošku iné, ako ja som zvykla. Moja výhoda, alebo neviem, či je to výhoda, hej, výhoda je, čo sa týka mňa, že my máme 99 výchovných pohľadov alebo riešení situácií máme s mužom úplne rovnakých. Čiže tak, jak reaguje on, reagujem väčšinou ja. Ja vždy poviem, že bože, veľmi si bol na ňu príkry, ale prisahám, že... Príkry či prísny? Príkry a prísny je to isté. Hej? Tak tie čerešní sú riadne príkre. To znamená, že sú prísne. Počúvaj, ale ja to poznám ako príkre, že čokoláda je pre mňa príkra. Áno, príliš sladká, no. Príliš sladká, môj muž tento význam vôbec nepoznal. Čiže mi východňari dajú za pravdu, že príkry je pre nich takýto prísny, alebo teda, áno. No, ale nebudeme sa baviť, hej, o východňaroch. Áno, presne tak. Že to, akože, hej? No, čiže to chcem povedať, že proste úplne nedávame si, že teraz nie sme my ten typ, ktorý bude čítať tieto nové výchovné metodiky, hej, úplne sa s tým nestotožňujem, čo samozrejme neznamená, že akože tuto sa bije teraz opaskom u nás, ale proste sme trošku viac Myslíš, ako dneska, keď sme stáli pri okne a pani učiteľka pri škole sme stáli a okno mali otvorené v škole a deti proste išli plné bomby a pani učiteľky hlas len tak niekde akože v strede tej celej debaty, že ale keď budete už teraz trošku ticho, tak nebudete musieť robiť ten projekt. A ja, že excuse me? No. Moja by bola, že keď ti teraz jednu strelím, keď vám všetkým teraz dám po hube, tak budete taký ticho. tak budete ticho, že vás otočí. Sme mi trošku akože viac taký príkry, ak sa povie, hej? No, ale to isté, nevedela Vanda písať bodky, hej? 10 minút s mojím mužom, akože sople tiekli, všetko tieklo, ale také bodky dáva na konci vety, že dovidenia. No, lebo on je proste príkry. Ale dnes ho budem volať príkry Majo. Ale to je Majo, presne... ty si taký príkry. Keď bude pri bazéne, mu povie. Hej. Ako čokoládka. No, ale to chcem povedať, že každé dieťa je iné. Lebo máte deti, ktorým kebyže toto poviete, tak normálne, že pol roka ešte k psychologičke musíte chodiť. Psychologičke. Psychologičke by chodilo, kebyže je od začiatku v tejto a potom by prišlo k tebe na návštevu, hej? Hej. Lebo to asi muž, alebo teda rodina, ktorá vychovala v tomto smere, tak by nepoužila asi túto výchovnú metódu. Úplne, hej, presne tak. Úplne my nie sme... Proste ja mám od malička tak, že nebude mi dieťa určovať, čo sa ide... akože niečo sa ide diať, lebo určuje vám dieťa, čo sa ide diať. V zmysle, že... Najmä keď idete na dovolenku a ono ochorie, tak to vám veľmi dobre určí. Áno, alebo že keď proste musíte sa prispôsobovať tomu dieťaťu, aby dieťa bolo spokojné, že týka spánku, jedla a tak ďalej. Hej, lebo keď je dieťa unavené, nie je nič horšie. Hladné, deto. Ale nebude mi teraz hovoriť dieťa, že vonku je 35 stupňov a teraz on chce ísť na bike a ja mu poviem, že ale von je 35 stupňov, je fakt teplo a teraz ono sa hodí na zem a poviem, že ale jak to by sa ten bicykel? Hej, a ja sa postavím a pôjdem. No nepôjdem, lebo ja som dospelá a poviem, že nie. Vonku je proste teplo, pôjdeme, keď bude múdrejšie počasie, lebo ja som dospelá. No. Toto je typ výchovy, ktorý mám ja. A niekedy to ide ľahšie a niekedy príkrejšie. U nás by chceli byť aj výchovné metódy novodobé, ale keďže ja toto tiež neuznávam, tak môj muž sa podal. Ono to je tak, že väčšinou ten muž, akože väčšinou je... Proste, keď je podľa mňa múdry muž a aj normálna žena, ktorá, ja si myslím, že som si už dosť veľa deťmi prešla predtým, než som mala to svoje, aj som mala veľa príkladov matiek, tak som vedela, že čo nechcem. A možno, že áno, nie som úplne prísna, ale hranice, myslím si, že Linda má. A môj muž veľmi rýchlo pochopil, že tá moja výchova je celkom správna a riadi sa ňou tiež. Áno, lebo buď musíš byť ten typ, že si proste... Ale on aj vidí, že to proste funguje, vieš? No veď... Že to ako proste aj tvoj muž. Tak asi keď nebude rozbrblávať to, ty si s tým dieťaťom od rána, kým on je v robote. Hej. Tak že, a keď on príde a začne ti to diktovať, že nedávaj mu tie ponožky, no tak asi ti nebude hovoriť, či mu má dávať ponožky, alebo nie, lebo si s ním viacej, než on. Toto ináč ja mám vždy 2 metre, keď niekto... Teraz boli moje deti na víkend proste u kamošky a
Ja som s ňou bola a ona mi hovorí, že bože, že kokos, ty máš tak vychované deti. Akože bola som trošku prekvapená, priznám sa. Nie u Vandy, ale u Olika, hej, lebo Vanda tá šlape na 100%, Ale ja prosím, som ďakujem inakšie ešte všetko. nikdy nevidela. Proste ja aj keď vidím tie deti, ktoré sú rozmaznané, fracky, hnusné, keď sú s rodičmi, tak keď sú potom bez tých rodičov, tak oni vždy šlapujú jak hodinky. Ja Alebo nechápem. nechcú byť bez rodičov. Nechcú byť bez rodičov. To sú ešte tie typy, ktoré sú, že vieš, že veľmi rozmaznané s rodičmi, oni nechcú byť bez rodičov. Moja dcera, myslíš napríklad? Aha, to nechcela som na ňu narážať, ale tvoja dcera chce byť napríklad s mojou mamou. Ale ona chce byť aj bezo mňa, ale nie v noci. Hej. Hej, to je už iný príklad. No a volala mi teda kamoška a povedala mi, že proste, že fakt, že ako si za sebou odkladali veci, ako si odkladali topánky a tak ďalej a tak ďalej. A môj muž vtedy povedal, a to som sa naozaj cítila, že mám 2 metre, že no ale to je Terezina robota. Lebo on je seba príčetný a chápe, že ja som s nimi 90% toho času, čiže tá výchova je naozaj na mne. Nechcela niečo od teba? Ešte to neprišlo, tak možno, že... Ale naozaj, že tá matka vychováva tie deti. Tak to je proste, hej, lebo naozaj tá matka a ten otec je buď idiot a ide proti nej, keď to už musím tak povedať, lebo to proste není dobre. A není, Ja to neznášam. ja nechápem, že normálne dnes ešte existuje niekto, že mama povie nie, on ide za otcom a otco povie, že áno. Ale ešte horšie, toto je ešte jedna vec, ale horšie je ešte to, keď ťa verejne pred cudzími ľuďmi napríklad ten chlap zvozí, že si dala aké topánky. Ježiš. Alebo prečo si dala 2-krát tú istú polievku za sebou 2 dní? Toto je ináč, toto mi teraz napadlo, lebo my keď sme, ja som denne hovorila, lebo proste jej muž, boli sme spolu v Paríži, malička bola malá Denkina a proste on sa jej stále pýtal, že nie je vonku zima, máme dať čiapku? A Dena, že hej, daj čiapku. A máme dať teraz bundu? Áno, daj jej bundu. Nie, nedávaj jej bundu. A tak ďalej. A proste hej, 50 otázok za deň. A ja si vrajím, že kokos, Dena ani raz nechytila nervy. A vrajím jej, že kokos, tebe to nie je na nervy, že ťa furt pýta a ty, že nie, ja som na to zvyknutá, však nech sa spýta, keď nevie. Teraz počúvaj. Teraz ide počúvam. Linda do škôlky. Normálne vyladená. No, žasnem. Ráno mi pošle fotku šaty, ponožky, ladia Si sa sukni. nenaučila. Normálne som, hej, a včera išli na gymnastiku a to biele tričko, čo si objednávala, to pekné biele tričko, hej. A Linda došla v ňom naspäť a ja vravím, že daj si pozor s tou jahodou, že nech si nezašpiníš to pekné tričko. Pekne som jej úbor vybral, však som si to tak predstavil, že keď jej dám biele ponožky, takéto biele tričko a rúžové leginky, tak bude ako pekne na gymnastike vyzerať. A vravím si, že je to tam. Yes. Vyplatilo sa roky roboty. 4 roky sústavnej práce a pozri, že pozri teraz sa. ovocie. A dieťa vyladené na gymnastike. No, toto u nás vôbec není. Alebo, že proste môj muž so mňou nediskutuje. Ja keď poviem, že dáva sa šiltovka, tam nie je diskusia, že ale není zima na šiltovku, nedáme radšej čiapku? No nie, lebo ja som povedala, že sa dáva, on akože nulová diskusia, čo sa tohto týka. Vždy to nehával 100% na mňa. A ja som v tomto taká, že ja som si to až potom uvedomila, že ja vlastne ja nemôžem mať vedľa, vieš, že ja potrebujem proste voľnosť v tomto. To podľa mňa každá žena, ale. Lebo predstav si tú ženu, ktorá stratí samu seba a teraz hľadaš sa v tejto novej roli matky a proste urobíš to najlepšie, ako vieš, čo si myslím, že každá matka robí, hej? Áno. A do toho ti príde domov nejaký po robote dopotený chlap, ktorý ťa začne ešte zneisťovať v tom, čo robíš, hej? Čo ty proste vo svojej 24-hodinovej robote Áno. sa snažíš robiť to najlepšie a príde niekto domov po 9 hodinách a začne ťa proste prekrúcať, hej? Že mali ma sople. Jasné, alebo si mu neobliekla mikinu. Nevieš mu mikinu obliekli, vonku je zima? No, nie, nemal, išiel v tielku. Presne. Takže Alebo, že malý spadne, rozbije si koleno a ty nemáš stres z toho, že čo je malému, ale stres z toho, že príde domov Jano a to je ďalší hrad. To by som akože, vôbec, to neviem, čo povieš Janovi. že si chudák rozbil koleno, hej? No, o čom sa radšej nebáme, lebo A to je ale zase nadväzujeme na to. horor. Nadväzujeme na to, čo sme preberali naposledy, že je Voľba naozaj... partnera. A presne tak, je naozaj veľmi dôležité, koho si zoberiete a s kým budete mať deti. Lebo není nič horšie, ako mať deti s debilom. Píp. Chcela povedať niečo horšie. Môj muž minule čítal nejakú štúdiu na základe toho, že proste určite ste to zachytili, ja som to aj naposledy spomínala, som to vystrihla. Určite ste to zachytili, že Fiki Sulík rozprával o tom, o pôrodnosti, ktorá je. Je to proste holý fakt, to už ako on to povedal, to už je proste nepodstatné, ale že pôrodnosť klesá.
Hej, že ty by si mala, aby sme zachovali akože Európu, tak proste ty by si mala mať pôrodnosť 2,5 na jednu ženu, máme, že 1,8 alebo koľko, hej. A bavilo sa vlastne o tom, Fiky sa tam bavilo, to je jedno, proste o tom, že není to o tom, či máš peniaze alebo nie, lebo proste takisto Švajčari, kde všetko funguje, proste majú takisto nízku pôrodnosť a tak ďalej, hej. A môj muž čítal takú štúdiu o tom, že vlastne že rovnaký počet žien, ktoré majú 3 deti teraz, malo aj pred 15 rokmi. No. Čiže to sa nemení. Ale výrazne sa mení to, koľko žien má vôbec deti. Fakt? Že proste veľmi rastie percento tých žien, ktoré nemajú deti vôbec, pretože podľa mňa ich nemajú s kým mať. A v dnešnej dobe si radšej, vieš, že sú oveľa vyššie nároky na tých... kamaráti, ktoré sú 30 plus a nemajú ešte, že ani partnera, nie že deti, hej. A väčšina ti povie, že no ja už som sa tak nastavila, proste keď to bude, keď nebude. Vieš? Áno. Ale tak čo máš robiť? Áno, akože reálne, vieš, ťažko povedať, lebo proste to sú také dve misky, kde na jednej strane ti povedia, že tvoje dieťa má automaticky Downov syndrom, lebo si tehotná v 29, hej. Lebo tieto štúdie sú z roku pána, čo vôbec nie je pravda. Potom sú všetci vystrašení a vystresovaní. A ďalšia vec je, že proste v kľude by sa mohlo rodiť v 39, hej, tým pádom by si nemusela mať muža už v 28. Ale ja si myslím, že akože keď nájdeš muža v 39, tak ty sa není to o tom, že teraz by si sa nešla pokúšať, lebo máš 39. Lebo sa bojíš, vieš, nemyslím si. Hej. Skôr si myslím, že ty nenájdeš toho muža. Ale zase ďalšie pravda je to, prepáč, že ani tie vajíčka v tom tele akože už nie sú, hej. Hej, keď ho nájdeš, už je proste neskoro, vieš. Že nájdeš ho možno v 39, ale už sa ti proste nedarí. To je hlboká téma. Toto je hlboká téma, ale to som tým chcela presne povedať, že že nároky na tých dnešných mužov sú že abnormálne. Pred 15 rokmi by si s hociakým idiotom urobila decko. Ale to len ty, že si bola v 15, vieš, pred 15 rokmi. Možno, že teraz tí deti, teda tie dievčatá, ktoré sú tak mladé, je to isté, vieš. Že si povieš, že Ježiši, tento 45-ročný fešák, ktorý si už čo to odžil a má skúsenosti, tak to bude otec mojich detí, vieš. A potom je to úplne blbosť. Ale vieš, lebo podľa mňa do určitého veku hľadáš partnera, s ktorým sa chceš rozmnožovať. Lebo proste genetický materiál, to tak proste je, to tak je príroda, proste hľadáš, hej. No tak v 60-ke už nehľadáš muža, s ktorým chceš mať decko. No už hľadáš, s ktorým chceš mať niečo iné. Na prechádzku, s ktorým pôjdeš. Na prechádzku moja mama sa akože úplne neprechádza, hej. Ale nevadí, no dobre, to je iné. Udržiavačka. Ale chápeš, že proste do určitého veku si hľadáš genetický materiál, no áno, aby si mala pekné, zdravé deti, tak to proste aj v prírode. Chápeš, že proste... si muža pre svoje deti, akože hľadáš si muža pre deti, hej, že ako otca svojich detí. Áno. Koľko je proste žien takých, že si povie v 45-ke, že ty kokos, ja s týmto človekom už nevydržím ani sekundu a popri tom bol jej best friend, hej, keď mali 31. Neviem, koľko je. Tak tam ešte nie sme, ale... Veľa? Je veľa, podľa mňa. Ja poznám, vieš, aké páry, ktoré sa rozídu, keď deti vyrastú. Že vlastne si uvedomia, že deti im odídu a uvedomia si, že však ja som načas s týmto človekom. No veď to je to presne. A popri tom máš jedny dokonalé deti. Ale zrazu si proste vyrastujú do určitého bodu a už proste ide každý svojim smerom. No áno, presne tak. Preto ja som povedala, že pre mňa rozvod není tragédia. Není, keď už máš veľké deti, o to viac není. Vieš, hej. Keď tvoje deti nemajú 4 a 6. No, ale to som chcela povedať, že dneska tie baby si radšej povedia, že nebude mať deti vôbec, ako bude mať ženy, že bude mať deti nie s mužom, akého by som si predstavovala, že už im to vlastne není jedno, hej, že neberú to, čo je na stole. Aj sú ženy oveľa viac nezávislé, jak boli, že dostávame sa, že ženy všetko zvládnem sama, ale aj, vieš, lebo dakedy bolo aj moja mama, všetko zvládnem sama, áno, ale byť aj na materskej a aj sa živiť, to sa úplne sama nedá, chápeš? Áno. Čiže ty si vyberieš, že zvládneš samu seba uživiť a dovolenky a auto si kúpiť a bla bla bla, ale musíš mať robotu. Keď nemáš robotu, nemôžeš mať deti, je logicky. Čiže... Môžeš. Ja nebudem teraz hovoriť konkrétny prípad, lebo isto nás bude počúvať.
No ale to musí byť strašné psycho. Nemusí. Lebo ty nielen, že máš tú robotu, že aby som vyplá od dieťaťa o plynok, ale proste, že kokos, keď... Tu ti búcha decko do hlavy. A tuto ti tuto ti ide hypotéka Zoom. vieš, presne. Na Teamsoch. No to musí byť akože strašné psycho. Ja sama neviem úplne, čo by som robila. Akože keby, že mám 30... Asi by som si zvolila tú možnosť B. Ja si inakšie neviem predstaviť, že by som mala toľko rokov, koľko mám teraz a nemala by som muža. A muža. V prvom rade muža. Hej, lebo tým pádom by som nemala ani deti. Lenže ja som akože... Ja som není inakšie, ale tento typ, ktorý by dokázal byť sám. To ešte treba priznať. Ja možno, že teraz už je to iné, keď mám malú. Počúvaj, teraz je Instagram plný takej sebalásky a sebarozvoja, že by si chodila jak taká kvetinka po Bratislave. Myslíš, že nie? Večer by si potrebovala tú kaca? Presne. Nielen večer, proste aj cez deň. Správy, halo. A pritom akože ty pôsobíš totálne netúlkací typ. No, ale tak či iba so mňou sa nechceš túlkať? Aby to nevyzeralo na Instagrame tak, že sme spolu. Nie, ale tak, akože, ako som povedala, že proste nie si to predstaviť, že by som nemala muža. Akože, kto by to bol, tak to už ťažko povedať, hej, že či by to bol princ. Ale to by sa potom lenže podľa mňa, vieš, ty tým, že starneš vekom, si uvedomíš, že proste... Ale o tom to je podľa mňa, že ty si máš rokmi prechádzať kadejakým vzťahom, aby si na konci... Ale že aj zbieraš tú svoju sebahodnotu. Vieš, že ty keď máš 20, tak dokážeš si nechať líbiť. Akože veľa vecí, ktoré v 30-ke by si už nenehala. Vieš? To je pravda, no. Chápeš? Napríklad ináč ja milujem. Niektoré ženy si aj v 30-ke nechajú to, čo si ty nenechala v 23-ke. To sú také sebadeštrukčné typy. Ale ja milujem, keď chalan, a teraz proste nechcem, ja dúfam, že sa nikto neurazí, ale serem na to, hej. Počúvaj, keď chalan robí, že v IBM, hej, proste chalan zarába 1500 €, hej, že proste úplne random, obyčajný chalan, hej. A tento chalan vezme babu na večeru do Kubu, hej, a bude hovoriť, a na konci, keď príde účet a baba nevyťahne peňaženku, že povie, zlatokopka. Tak toto je pre mňa, že čavo, ty nevieš vôbec. Ty vôbec nevieš, čo je zlatokopka. Toto si už vôbec neviem predstaviť. Že baba ide s tebou do Kubu. Ale to podľa mňa je teraz takáto doba. Že tebe ja si to úplne nepamätám. jebe. Ja si nepamätám, že keď sme my boli mladé, že by toto niekto riešil. Že? Proste ty tu ideš z baby. Úplne, ktorá už ide s tebou na rande, hej. Čiže je zjavné, že po peniazoch nejde, hej. Tak ty tu z nej budeš robiť, veď, akože veď zamyslíme sa nad tým výrazom zlatokopka, lebo žena, ktorá chce, aby sa o ňu muž postaral a o jej deti, nie je zlatokopka, je len s rozumom. Je len jedna inteligentná žena. Akože naozaj, nech si o tom každý myslí, čo chce, ale, jak môj muž povie, zase ho budem spomínať 78 krát, v zvieracej ríši si levica vždy vyberá najsilnejšieho leva, aby sa postaral o ňu a o jej deti. Samozrejme, že nie zoberie kripla s zlomenou nohou. Posolstvo, a ja by som to ukončila týmto posolstvom. Ale naozaj, chápeš? A teraz my tu ideme... Nerozčuluj sa mi. A teraz my tu ideme z úplne obyčajných... Nerozčuluj sa tu, lebo ja súhlasím. Nie, že proste uvedomme si, čo je zlatokopka. Hej, zlatokopka je baba, ktorá je absolútne jedno, vedľa koho sa ráno budí, alebo sa budí vedľa chlapa, z ktorého sa jej chce blade. Ale proste... za náramok, hej? Toto je zlatokopka. Ale ty, keď sa vydáš z lásky, a samozrejme, že jeden z aspektov, prečo sa ti tvoj muž páči, aj to, že sa o teba vie postarať, to je úplne normálny aspekt. Tak ako pre muža je normálny aspekt, že žena mu vie dobre navariť, tak samozrejme, že ho to priťahuje automaticky. Že teraz ideme to nazvať nejaké zlatokopky, prosím vás, ujasníme si pojmy. A ďalšia vec je, že zase aj ujasníme si nároky, hej, lebo minule som videla také video, kde sa pýtali úplne random bab na ulici, že koľko by mal zarábať jej partner, a keď 19-ročné dievča, ktoré akurát vyšlo z ukačka s taškou cez plece, povedalo, že neviem, 15-20 tisíc, tak som bola, že dievča moje, tebe držím silno palce, a to presne potom tak je, že buď tá baba je sama, lebo hľadáš vlastne, máš 39 a furt hľadáš toho chlapa, ktorý ti dá 20 000 mesačne, a ešte bude aj pekný a bude vlastne verný a bude vlastne strašne super. Toto sa určite nestane, aj keď mne sa to stalo. To sa stáva raz za 75 000 rokov. A mne sa to už stalo, takže takže čaute, už iba 74 000 rokov vám to bude trvať. Nie, proste, že dáme si aj nejaké normálne nároky na tých chalanov, že proste nemôžete chcieť, aby ten chalan mal, že aby mal ciele, to je podľa mňa
jasné, hej, že proste ja napríklad by som nevedela byť s chalanom, ktorému stačí. Ja neznášam také typy, ktorý má, že proste robí vibe jemu, už keď som ho spomenula, a jemu to stačí. Jemu tam je proste dobre a stačí mu. Tak pre mňa to je proste antisexy, lebo proste teba ako ženu priťahuje podľa mňa chlap, ktorý chce niečo dosiahnuť, ktorý je cieľavedomý. Dobre, ale aj ty musíš niečo ponúknuť. Zase nerobíme tu z tých chlapov chudákov a žena vlastne bude len čakať, aby prišiel ten najlepší, hej? Ja tak pozerám sa na to zo ženského pohľadu, no neviem, ako sa na to pozerá chlap. Minulé som sa bavila s jedným kamošom a on mi hovorí, že počúvaj, že keď máš akože dvoch takých, že priemerne pekných ľudí, hej, alebo podpriemerne pekných, levy, hej, také polovičné levy, že podpriemerne pekných, že oni si to uvedomujú, že vieš, že v ktorej kategórii sú, alebo že ako na to dojdeš, že na tohto už nemám. Neviem, asi aj sebavedomie, nie? Ja neviem, lebo ja koľkokrát si povieš, že pekná žena, že teda nie úplne pekná žena, a akého má pekného muža. Chápeš? Pravda? A aj naopak si to veľakrát povieš. Ale zase tam už je. A tam už zase je riadna hryba. Jak sa povie, hej? Ukončíme to tým, že aj v levej ríši si levica hľadá najsilnejšieho samca. Ženy, na dnes Tak máme finito, lebo už sa nám blížia povinnosti, už normálne škôlka na petu nám tu šlape, takže utekáme. A pani učiteľky čakajú. A utekáme, ale toto je dobrá témička. Toto ešte nejak sa tam... v podstate je úplne jedno, akú tému si my dve určíme, lebo tu sa že všetko preberá. Tu sa premele. Tu sa ako toho moja premele. mamina povedala, dali by sa vás aj dlhšie počúvať. Amen. Ženy. Čaute. Čaute.